obrovské manažerské zlyhanie zo strany primátora mesta Martiny Jana Danka. Tak sa dá v skratke nazvať medializované zastavenie rekonštrukčných prác na parku Pavla Orsaga Vezoslava v centre nášho mesta. Tam rozsúlený. Stále nedokončený a meškajúci atletický oval v Záturčí na základnej škole Avrela Stodolu. Tam rozsúlený. Toto stavenisko namiesto novo zrekonštruovaného areálu základnej školy Jozefa Kronera na ľadovni. Tam rozsúlený. Keby sa Jan Danko venoval riadeniu mesta celé 4 roky a nie iba teraz, v predvolebný pol rok, nemusel by stávať takúto drahú Potemkinovskú dedinu, kde bolo jasné, že sa mu to zosype pod rukami. Ostatné ako všetko, čo za tieto posledné roky sľúbil. Všetci chceme zrekonštruované a pekné mesto. No a práve preto treba dať takémuto riadeniu mesta jednoznačne stopku a možno si v najbližších voľbách zvoliť konečne niekoho, komu bude na Martine a jeho obyvateľoch úprimne záležať.